Ahojte, vítajte u prvého videa na tomto kanáli a toto video bude z Robloxu, lebo tento kanál je skôr taký Robloxový a toto prvé video bude z Make House. Neviem, či som to už niekedy hral, neviem, či som to hral na tomto účte, ale hral som to normálne na inakšom účte. A táto hra je o tom, že musíte proste vytvoriť čo najviac štiplavú omačku a čo najviac bude štiplavejšia, tak budete mať proste viacej peňazí, budete mať za to a môžete si potom kúpiť tieto územia, čo to vidíte, toto. A môžete si kúpiť ako lepšie tie sadeničky. A takto to vlastne vyzerá tá hra. No. Ak sa vám toto video bude páčiť, môžete dať like, odber a prosím, môžete dať aj to zviditeľnenie, aby toto video videlo čo najviac ľudí. Hej, motorkár! Jej. Povedal, že to nič není. Je bol skemnutý. Ja mu dám taký skem. Keby ste vedeli, tak to si tu môžete vylepšiť. A budete mať čo viacej týchto. A budem mať čo najviac, vidíte. A môžem spraviť lepšiu, ale tu viac štiplavejšiu proste. Tak. Aj toto môžem odomknúť si. Idem si ďalšiu sadeničku. Tak, ešte jednu si kúpim. No, tuto sa má aj na toto územia. Tak, zasadím tu. Tak. A mám teraz takú otázku na vás. Máte radšej sladké alebo nie? Viete čo, dávam otázku, máte radšej málo štiplavé alebo tak viacej, že to je brutálne štiplavé, že normálne človek by sa z toho, nechcem povedať čo, pokakal. No, tak potom napíšte do komentára. No, tak dám takto, tak. A viete, ako zistím, že ako to je štiplavé? Proste tuto sem je to napísané. Teraz to je 54 000. Ja viem chodiť po vode? No nic. Tak, dám to. Prosím, nech veľa. 10. Yes! Áno. Yes. Tak, predám. Prosím. Tak to není dobre. Nepoznám tohto typka. Bože, kúp si to. Nevadí. Hovňas. Nechcem. Tak, vylepším si. Tak, nemám Robuxy, bohužiaľ. No nic. Kúp si, jej. 864 000. Ty brďo. To som dostal peňazí. 2 razy takto vylepším. Tak. A to už, toto netreba. OK, ideme zbierať prachy. Teda, zbierať prachy. Ovoci, čili, papričky ideme zbierať. Tak. Aby sme mali čo najviac spraviť štiplavého. Tak. Takže tak. No,
Keď ja toto natáčam, tak sú prázdniny ešte. Aj keď to vyjde, tak budú asi prázdniny, lebo neviem, koľko to budem editovať, toto video. No, ako užívate vlastne tie prázdniny? Boli ste niekedy cez tie prázdniny na dovolenke, alebo pred prázdninami? Kde ste boli na dovolenke, nám mi povedzte. No, ja som bol v Grécku, na týždeň. Som mal all inclusive, všetko zadarmo. Jak hotový bohač, že tam bol. No, všetko zadarmo. No. Boli ste niekto v Grécku niekedy, vlastne? Lebo ja som v Grécku bol, teda, ale do Turecku by som asi nikdy nechcel ísť. Neviem, mne sa to tam nejako nepáči proste. Kámo, 1,6. Ale 15 miliónov? Ty brďo. To budeme tak 100 miliónov za toto. Tak. Počkajte. No, nech to niekto kupuje. Kámo, niekto tu nekupuje. Vôbec, nikto. Prosím aspoň, prosím. Kámo, nikto to nekupuje. Ja to idem zatiaľ robiť si svoju prácu rád. Ja si rád svoju práci rád. Ja rád svojej práce rád. Kámo, nikto to nekupuje. Môžem to zbierať dovtedy, keď to nikto nekúpi. Proste. Keď to budem zbierať dovtedy, keď to nikto nezobere. Keď to nekúpi. Kámo, ja to budem večnosť asi. Kámo. Prosím tento. Jej. OK. Odbieram toto. Tak. A ideme dať. Ja si toto vylepšiť. Toto bude lepšie. Keby som si to ešte vylepšil. Po rade si to vylepším. Dobre, tak toto už stačí proste. Tak. Ty brďo. Tak. A idem ešte nazbierať. Tak. A ešte toto, jeden stromček. Tak. Dobre. Ideme sa pozrieť, nie? Ďalej. Počkaj. Toto je čo? Tak. Prosím, lepší chcem. Bože. Tak. Toto asi najlepšie, nie? Prečo mi to nejde? Proč? Toto kúpujem. Jej. Tak dám sem, zasadím. Tak, vylepšíme. Ja zatiaľ idem robiť. Tak.
Bože, poď, tak, dobre. Kto má rád Roblox, dá like proste. Kto má rád tento Roblox. A v popisku, že ak sa bude volať toto video, bude napísať, že ako sa volá táto hra. A keď budete chcieť, tak si ju môžete aj zahrať. A poviete mi, či ste ju zahrali. No ja ju mám ako v podstate rád túto hru. Tak. A idem si aj odtiaľto zobrať. Tak ja idem dávať. Ty brďo, to som ale nazbieral. Tak. Banána, papier. Tak. Mňa to nebaví takto stále klikať. Proste. Tak, a ideme zase. Tak. Kúpim proste. Dobre, takže ideme. Takto. Bože, ja si počkam. Keď to dorastie. A keď budete chcieť pokračovanie z Robloxu, tak dajte tie lajky proste. Takže musíte dať 10 lajkov, aby sme dali Nie, dáme 3 lajky, keď toto je prvé video. 3 lajky proste musíme dať. A bude pokračovanie z Robloxu. A napíšte aj tú minihru, ktorú by sme mohli zahrať. Lebo normálne mňa to tu baví, ten Roblox. Mňa to baví. A ideme spraviť už toto. Tak. Bože. Toto bude na nič. Tak, ideme zbierať. Mám poschodia. Tak to zoberiem. Nic. Tak. Dobre. To už bude posledná várka na toto video. Poschodia. Ešte takto nazbieram. Tak. Ešte tento posledný takto zoberiem. Proste. Tak. Tuto zoberiem. Takto sem. No a toto bude posledná várka. A už bude stačiť. Tak. Rýchlo. Tak. Jalapeno. I 30 000. Tak. Musím tieto dať. Rakoty. Alepo. Peguin. Pila. Tak. Prosím. Jednokrát tak. Poschodov. Tak.
Vylepším si. Ja to už, OK. Ja už nemám, dobre. Ak sa vám toto video páčilo, dajte ten like a odber a dajte zviditeľnenie, aby toto video videlo viacej ľudí. Ak sa vám to páčilo, tak sa uvidíme na budúce. Čaute.